Internet je miesto, ktoré poznáme všetci. Miesto plné videí, memečiek a nekonečného scrollovania. Ale čím dlhšie ideš, tým divnejšie veci nachádzaš. Veci bez vysvetlenia, účty bez majiteľa, odkazy bez autora a záhady, ktoré nikto nikdy nevyriešil. Toto je 5 internetových záhad, z ktorých dodnes behá mráz po chrbte. A prvou internetovou záhadou je cikáda 3301. V januári v roku 2012 sa na internete objavil obyčajný čierno-biely obrázok. Bez mena, bez kontextu. Len jedna veta. Hľadáme vysoko inteligentných jednotlivcov. Ľudia si mysleli, že je to troll, vtip alebo reklama. Ale potom si niekto všimol, že v obrázku je ukrytý kód. Ten viedol k ďalšej hádanke a tak ďalšej. A potom sa to zmenilo na globálnu hru. Po celom svete sa objavili plagáty s QR kódmi Varšava, Paríž, Seoul, Texas. Kto mal dosť inteligencie, pokračoval ďalej. Kto nie, skončil hneď na začiatku. Dnes nikto presne nevie, kto cikáda 3301 vytvoril. A čo bol skutočný cieľ? A druhou záhadou internetu je WebDriver Torso. Predstav si, že si otvoríš YouTube kanál a nájdeš tam tisíce videí. V každom len červený a modrý obdĺžnik, pípajúci zvuk, žiadne vysvetlenie. Tento kanál sa volal WebDriver Torso. Internet sa okamžite rozbehol. Tajné správy, kódovaná komunikácia, experimenty umelej inteligencie. Neskôr sa objavilo, že tvrdenie, že išlo len o testovací účet YouTube. Ale úprimne, niektoré videá pôsobili až príliš zvláštne na obyčajný test. Ako treťou záhadou je Celebrity number 6. Si predstav, že jedna látka s potlačou celebrít. Nič špeciálne, ale medzi známymi tvárami bola jedna osoba, ktorú nikto nespoznal. Internet ju nazval Celebrity number 6. Ľudia roky pozorovali fotky hercov, moderátoriek, spevákov, hodiny diskusí, tisíce komentárov a stále nič. Predstav si, že celý internet sa snaží zistiť meno jednej tváre a nedokáže. Ako štvrtou a predposlednou záhadou je Mariana's Web. Väčšina ľudí pozná Dark Web, skrytú časť internetu. Ale podľa legendy existuje niečo oveľa hlbšie. Mariana's Web. Miesto, kam sa vraj nedostaneš bežným prehliadačom, ani cez Tor, ani cez bežné nástroje. Údajne tam sú tajné informácie sveta, zakázané dáta, veci, ktoré nemajú byť nikdy zverejnené. Problém je len jeden. Nikto nikdy nedokázal, že dôkaz, že to miesto reálne existuje. A posledným je Backrooms. V roku 2019 niekto zverejnil obyčajnú fotku. Prázdne žlté miestnosti. Staré, svetlé koberec. Svetlá koberec. Nič zvláštne. A predsa z toho vznikla nočná mora internetu. Ľudia tvrdili, že ak vypadneš z reality, skončíš práve tam. V niektorých chodbách bez úniku. A vraj tam nie si sám. A záver znie takto. Internet je plný vecí, ktoré vidíme každý deň. Ale tie najzaujímavejšie bývajú schované hlbšie. Ktorá z týchto záhad ti pripadala najdivnejšia? Napíš do komentára a možno spravím druhú časť. A sayonara.